Prvým krokom v modelovaní auta je nájdenie a stiahnutie správneho podkladu, čiže blueprintu. Ja som si ako predlohu vybral Nissan Skyline R34. Avšak rozlíšenie obrázku nebolo vhodné, preto som ho musel nájsť v originálnej kvalite. Ako ďalší krok som si vytvoril kolekciu, do ktorej budem vkladať blueprinty. Pomenoval som si ju Blueprints. Blueprinty vkladáme nasledujúcim spôsobom. Uistíme sa, že kurzor je v strede scény a potom zvolíme možnosť Add, Image a Background. Nasledovne stačí nájsť uložený obrázok. V ďalšom kroku som obrázok zväčšil, otočil som ho a položil na Y-ovú os tak, aby reprezentoval pohľad zhora. Tento proces som zopakoval pre každý z pohľadov, tak aby po prekliknutí na daný pohľad sme videli časť auta, ktoré sa chystáme modelovať. Dobrým pomocníkom je vypnutie selekcie pre už pridané blueprinty, aby sa nestávalo neskôr pri modelovaní to, že si budete selektovať jednotlivé pohľady a budú sa vám posúvať. Môžete tak spraviť kliknutím na ikonku kurzora pri jednotlivých vrstvách. Nesmieme zabudnúť ani na pohľad zozadu, pretože ten je tiež dosť dôležitý. Náš model budeme modelovať z kocky, ktorú si pridáme a následne na nej nastavíme automirror, aby sa nám zrkadlila po danej osi. Pretože ako vieme, autá sú vo väčšine prípadov symetrické. V poslednom kroku si vymažeme spodnú časť kocky, čo nám neskôr pomôže v orientovaní sa medzi vertexami už pri samotnom modelovaní auta. Ďakujem za sledovanie.